Tak ahoj Lexi, chcela by som ťa tu privítať v našom kresle. A chcela by som sa ťa akože spýtať pár otázok. Aj možno ťa trošku vyspovedať. A no, môžem rovno začať. Dobre. Prečo si vlastne vybrala štúdium na našej škole? Alebo čo ťa k tomu viedlo tu ísť? Tak prvé, jak si spomínam, tak by ma asi prvé nenapadlo, že skončím na umeleckej, i keď od malička som sa tak snažila tak proste vyvinúť v tom, čo robím. Bola som také kreatívne dieťa, takže rada som kreslila, maľovala ako v škôlke či na základnej škole. A vždy sa to tak vyvinulo, že ma ľudia tak vedeli stotožniť s tým, že aha, asi pôjdem do toho umeleckého smeru. A tak na konci základky som si povedala, že mohla by som to skúsiť, že tom sa tak vidím, že sa reálne s tým chcem stotožniť. A že reálne by niečo z toho mohlo byť v budúcnu. Tak preto som si asi vybrala ako štúdium na tejto škole, i keď skôr som rozmýšľala, že budem robiť aj niečo s videom, lebo tedy som sa na konci základnej školy tak chcela venovať skôr videu. Bola som s tým tak viacej tiež aj stotožnená, rada som sa tomu chcela venovať a tak sa to začalo vyvíjať, že OK, pôjdem asi na tú umeleckú školu. Okay. Takže tak. A potom si podľa čoho vybrala ten študijný odbor? Keď si chcela ísť na to, vieš, viac video a si teraz skončila na fotke. Tak, to bolo tak veľmi dosť komplikované situačne, lebo ja som, kebyže mám teraz stretnúť svoje mladšie ja zo základnej školy a povedať mu, že Lexi, ty skončíš na fotke, na fotografickom dizajne, tak by asi by neverila by mi, pretože si myslím, že vôbec som sa nejak tej fotke nechcela akoby pustiť, keďže ja som sa ako fotke, jak mladšia sa tak nevenovala. Nemala som k tomu nejaký vzťah. Pôvodne som sa zaujímala na tejto škole normálne mi prešlo hlavou, či nejdem na propagačné výtvarníctvo, alebo na grafický dizajn. Hlavne myslím, že ten bol taký prvorady, že skúsim ísť na grafický dizajn. Áno, celkom, hej, že neviem, tak som si chcela trúfnúť na to, že či by ma nezaujímalo viacej to, sa potom vyvinúť do budúcna s týmto. Ale myslím, že ako tá fotka celkom ako tak aj náhodne to dopadlo, že tým smerom sa vydám, ale veľmi som teraz spokojná, keď to mám porovnať, že kde som dopadla, lebo reálne ten vzťah k tej fotke som si postupom času vytvorila a tak to myslím, že dopadlo, že som doteraz spokojná, že čo som si vybrala to na tejto škole, takže hej. Áno. Dobre. Ktorý moment od prvého ročníka po maturitný bol taký, že najsilnejší umelecký pre teba, alebo také, že inšpiratívne dojmy, ktorý tak ti úplne, že utkvel v hlave? Tých momentov bolo veľa, napríklad celé 4 roky ako človek si furt niečo ako zapamätá najviac do toho školského roka. Ja si myslím, že prvý ročník vždy sa mi páčilo, ako úplne keď mám ísť od toho začiatku, tak to bolo tak, že mne sa veľmi páčilo, keď nás učitelia posielali vonku niekde ako fotiť, lebo človek pri tom fotení najviac naberá skúsenosti z tých skúsenosti z tých, ako keď chodí vonku a má fotiť akoby ľudí na zákazku napríklad, to sme robili, áno, je to iné, keď človek to robí pre niekoho a tak asi sa naberajú skúsenosti s tým, že jak to proste fotí, hej, ako potom tam začne, ako mi tú kompozičnú stránku sa začne tak upravovať, že jak to vlastne chce ako fotiť, ako jak to chce mať i ten zákazník. Áno, že máš aj ten kontakt s tým človekom. Áno, aj presne tak a fakt tam sa akoby nie, že ako človek všeobecne, ako ten študent, čo tú fotku študuje, tak akoby chytne toho, že aha, tak to bude tak a potom sa z toho akoby učí, lebo však chyb sa najlepšie učí, by som povedala, že chyby je akoby najlepšia škola, ale ako na to fakt na tej skúsenosti, to fakt sa mi páčilo, keď nás niekde poslali fotiť nejakú reportáž hlavne ako tú meste, čo sa dialo, tak niečo také, neviem, teraz ma veľmi nenapadne, ale ja si myslím, že z týchto reportážnych fotiek, alebo aj dokumentárnych sa dá celkom veľa naučiť. Je to také iné, keď človek fotí exteriéry, na rozdiel od interiéru, lebo človek ako študent od prvého ročníka je nastavený, že OK, ideme sa učiť interiéry, že budeme fotiť interiéry zo začiatku a potom postupne pôjdeme do toho exteriéru. A ten exteriér je už úplne zase o niečom inom, hej. A to není tak, že je to inscenované, že si tú fotku ako pripravím, ale že už je to také, že reportážne a deje sa to iba raz. Takže je to trošku... Snažíš vystihnúť ten moment, možno... Presne tak, je to trošku svojím spôsobom náročné. Hlavne je na tom, že čo človek fotí, že keď ide o nejakú reportáž, čo sa fakt deje iba raz, alebo niečo fakt dokumentárne, že sa to deje viackrát. Ale ja si myslím, že áno, je to byť dosť náročné svojím spôsobom, než ako keď si mám pripraviť niečo dopredu. Hej, ako to je fakt niečo, že nepozná človek tých ľudí.
a fakt sa musí nejak naučiť odraziť od toho, aké tie fotky budú vyzerať. Takže fakt celé tie 4 roky, myslím, že tam som sa najviac naučila, keď nás fakt dajte vyslali, že chodte fotiť žiaci. Tak to padlo. Dobre, Tiež. tak ktorá tvoja práca je taká najvydarenejšia, alebo proste, ktorá ťa tak nadchla, sa stotožňuje s ňou. Asi s ňou tak spokojná, alebo tak proste viac. Ja som človek perfekcionista, ja sa tak ako stotožňujem s tým, že som taký perfekcionista. Ja fakt vážne neviem, ako, nie že by som, viem dokázať byť s pracou svojou, hociakou, fotkami napríklad, dostatočne spokojná, ale vždycky tam hľadám to, čo by som sa mohla zlepšiť, hlavne v tom, aby to bolo také, že OK, toto by mohlo byť lepšie, a vždycky to sa viem potom posúvať zase do budúcna ďalej s tým, že OK, urobila som teda takú menšiu chybu a viem, že to môže byť lepšie, alebo takže fakt, jak som povedala, že z chyb sa najlepšie ako učí, hej. A ja si myslím, že ako z tých momentov, čo som ako fotila veľa vecí, ja sa veľmi stotožňujem, ako veľkrát som to spomenula, stotožňujem slovo ako veľakrát. Ja tak rada fotím inscenované veci, fakt sa dám do tej roli režiséra a si to tak dopredu človek pripraví, tak ako máte pri filmovom spracovaní, že je ten režisér a potom je ten scenarista a oni si tak pripravia veci dopredu. A ja tak ako sa tiež tam dám do tej roli a vlastne ma baví akoby fotiť tie inscenované fotky. Niekedy mám akoby ako skúsenosť i so street fotkami, keďže niekedy rada cestujem, takže s tým sa tiež nevidím nejak cudzo. A potom mám akoby takú vlastnú múzu tiež osôbku, s ktorou fotíme niekedy fashion fotky, aby som mohla striedať ten interiér, ten exteriér a aby to bolo také. Ale myslím, že teraz sa asi fakt s tými inscenovanými fotkami, lebo za celé 4 roky na tejto škole to bolo vlastne o tom, že som sa ako od toho 3. ročníka som sa tak našla, hlavne od 3. lebo prvé 2 roky to bolo také, že stále o tom hľadaní, ako stále sa hľadám, hej, ako stále. Ale tie zvyšné 2 roky od toho 3. ročníka to tak dopadlo, že ako doteraz, že vlastne tie inscenované fotky fakt, že dávajú mi ten, hej... To je taká srdcovka. Áno, presne tak. Dobre, čo ťa privedlo k námetu tvojho videa, k maturitnej práce? I'm not minor, alebo ja nie som maloletý, je ako, nie ako v úvodzovkách, je vlastne, bolo také akoby, je to vlastne z mojej vlastnej osobnej skúsenosti zo začiatku, bolo nad tým veľmi veľa rozmýšľaní, také skomplikované, ja som sa cítila ako na nejakej skladke, kde som bagri, a snažím sa akoby niečo z tých mojich vymyslených nápadov, čo vlastne tak vzniklo vlastne to video, niečo vymyslieť. V tom zmysle, že hľadám akoby tie dobré súčiastky, ako to zrekonštruovať, ako vybudovať nejaký taký koncept. Bolo to fakt na tom brainstormingu veľa založené, čo sme ako aj skupina rozmýšľali ako odbor, čo som hlavne ja rozmýšľala, lebo každý mal svoju akoby prácu, ale I'm Not Minor je vlastne na tým založený, že ako my, ako adolescenti, ako už v podstate dospelí, hej, čo už ťaháme niektorí na 20, tak stále, keď je tam ten presun toho, že stále sme boli deti a presunom akoby z toho detstva do tej dospelosti je niekedy trochu náročné pre toho jedinca, si myslím, ako pre mňa to bolo niekedy náročné, že fúha, ja už som dospelý človek, že teraz musím akoby riešiť akoby vlastne, presne veľa povinností tak príde a niekedy sa vybaví, hej, ten tlak, tá úzkosť dospelosti, že také veci ani jak dieťa sme neriešili vôbec, úplne sme zvonku pobehli na dvore, ja som sa hrála s nerkami, palicami, neviem, hoci čo som zobrala, a aby ma v živote nenapadlo, že by som niečo také dokázala nafotiť, akoby na ten koncept toho, tohto projektu vlastne. A to bolo také u mňa veľmi tak zaujímavé. Niečo také, ako mne veľa ľudí hovorilo, že to je veľmi ťažká myšlienka, ťažký koncept na spracovanie ako do či videa, lebo ja mám presne video, ale hlavne do fotky, kde to je viacej statické, lebo aby sa to súviselo s mojím odborom. Tak áno, že hovoril, že ťažko zachytím tú myšlienku, veľa mojich kamarátov, zároveň i dievčatá na videu mi hovorila tá staršia, že to bude ako celkom náročné, že ja som rada, že oni sa tak vedeli tváriť na tom videu, že tak jak som ich vlastne posunula, že fakt ďakujem dievčatám, že tak mi pomohli a že to pre nich, možno to bolo pre nich náročné trochu, ale že nemuseli byť nejaké skúsené herečky, alebo nemuseli ten dramatext. Také prirodzené. Áno, to presne sa mi na tom páčilo najviac. Že fakt som ich nemusela akoby, musela som ich hlavne žiť do toho scenára, do tej role, ale fakt už sa to potom tak posúvalo pomaly, že išlo to tomu finálu a tak som presne bola spokojná. A tak by som povedala, že hej, tá hlavná myšlienka je založená na tej dospelosti a tá dospelosť, ktorá sa vracia stále do toho detstva, že tam je tá konfrontácia vlastne s tým detstvom. A
tak mi to prišlo, že OK, idem z toho zrobiť fotky a hlavne to dať do videa a tak, jak by som prepojila svoje mladšie ja so základnou školou, hej, a seba teraz, že OK, idem prepojiť tom, čo asi by som sa vedela, že čo mi môže ísť, že reálne fakt to video s fotkou, to je reálne úžasný prepad, mám mi teraz z toho veľmi spokojnú skúsenosť, reálne, fakt tak. Dobre. A ako si postupoval pri tom vlastne tvorbe toho videa ďalej? Tak, v prvé rade asi bol to taký scénár, jak som ho spomínala, že fakt brainstorming, potom tam bola tá estetická inšpirácia od nejakých určitých fotografov, s ktorým som sa, či súčasných, alebo tých histórie viacej fotky, čo ako boli pre mňa akoby esteticky dôležité, preto vlastne to video je čierno-bielej verzii, ako je tam vlastne veľa sivého kontrastu. A je to také esteticky, že to má tak akoby udrieť do očí, nie ako jak farebná fotka, preto nemám farebnú fotku, lebo veľa ľudí sa ma pýtalo, že prečo to nie je vo farebnom štýle. Ako, keby to bolo zase vo farebnom štýle, tak ja si myslím, že keby ten divák má vidieť akoby celých 12 minút ako v tom farebnom podklade vlastne toho, že ako tá fotka je ako farebnosti, má to ako farebnosť, tak by to bolo asi tak, že asi tie farby by viacej dávali, akoby viacej udierali, než aby si... to viac človeka rozptylovalo. Áno, presne tak, že ako viacej by ho to rozptylovalo, presne ako hovoríš, ako ten samotný dej, ktorý som vlastne tam podala a tá hlavná myšlienka samozrejme, že preto ono to má tak tá čierno-biela vlastne farba, lebo všetko je samozrejme digitálne fotenie, sa priznám, však nebolo na analogu, tak všetko je akoby tak ututlané, že aby ten človek nemal dej, zvuky najmä, či hudbu, čo sa tam tiež vyskytuje, to asi potom sa ma budeš pýtať určite. A takisto vlastne ten obraz, ten je veľmi dôležitý, lebo všetko ide frame by frame, čo je snímka za snímkou. A koľko toľko snímok bolo v tom videu, tak je na konci videa, hej, tak cez 5000 snímkov bolo využitých a 10 000 bolo nadfotených. To je dosť a za 3 mesiace ako sa to muselo vedieť stihnúť vlastne do tej praktickej maturity, takže som rada, že tak to vyšlo. No a to sme fotili, že cez víkendy sme cez týždeň nikto nemal čas, ako ťažko sa bolo tak ako s dievčatmi a tiež tak, že vlastne iba cez ten víkend sa dalo, lebo každý má svoje povinnosti. Ale tak som rada, že vyšlo to tak aj malo do termínu presne, takže som rada. To stihla, hej. Áno, tak, jak to malo dopadnúť. Takže, a jak som spomínala, som perfekcionista, takže jasne, že tam bude veľa vecí, čo by som samozrejme mohla určite do budúcna zrobiť lepšie. Že by si to chcela zmeniť. Áno, niečo také, čo by som mohla podobne robiť, áno. Že možno to parafrázu robiť toho diela, alebo niečo také. Niečo také, videa, presne. Ako... Že to nejak ďalej, hej. Áno, že part 2, že čas 2, hej, ako tak, hej. Dobre. Čo to bolo zaujímavé, že už... No, uvidíme, čo bude. Ako... O niekoľko rokov napríklad. Hej, taký development, ako postupu času, že... Ako na teba, ako samotnú autorku pôsobil ten zvuk a hudba v tom videu spoločne s tou fotkou? Ja sa priznám, že zvuky sa mi robili jednoduchšie. Vážne, jednoduchšie ako obraz, nie že len preto, že to malo byť snímka za snímkou, čo každých 5 sekúnd tej snímky z tej fotografie, ako ma išlo z toho, akoby zošialec, skoro som ako fakt, keď bolo toho veľa, hlavne to intro, tam sú duplikáty, preexponované a podexponované, takže to bolo cez 3 minúty, som striedala tú predexponovanú snímku a podexponovanú, takže to bolo také, že striedačka, každý 3 sekundy, 5 sekúnd a kebyže to mám robiť 12 minút o tom, tak reálne zošialem, ale som rada hovorím, že zase jak to bolo, že tie aspoň tie 3 minúty majú dať akoby divákovi ten, akoby aj s tými zvukmi, hej, ja počítam tie zvuky, tú hudbu tam, čo je, čo vlastne ako som rada, že tá spolupráca s tou hudbou bola tiež ako super a vlastne ako, jak to vysvetliť, ten obraz ako má vyposúvať takisto, film nemôže byť bez zvuku. Obraz by mal mať zvuk, ako tam by mala byť tá synchronizácia. Takže jasne, že určite 12 minút by sa diváci nepozerali na to, jak idú len fotky. Takže zvuky a hudba tam boli veľmi dôležité, samozrejme, v každom tiež krátkometrážnom filmu, áno. Fotky majú byť akoby ten obraz a zvuk je akoby len to doladenie toho, že aby to bolo také, že pôsobilo to, že to má ten dej, že to má hlavu a petu, že to má začiatok a koniec. A naspäť k tým 3 minútam, hej, s tými zvukmi som sa viacej vyhrala tým prvým 3 minútam, keďže to fakt bolo len o tých duplikátoch, a to je ešte o tom obraze, že boli tam to preexponované, podexponované, fakt to veľa tých snímkov, tam to bolo dosť komplikované a tam som sa asi tak, akože celé video bolo, že hrá so zvukmi dosť, ale už ten začiatok bolo ťažké urobiť, lebo ako tak som musel upliesť ten bič, hej, z toho, že aby som potom mohla pokračovať a pliesť ďalej, tak to prirovnám.
A vlastne ako tie zvuky zo začiatku to, áno, boli komplikované, že bolo rozmýšľanie, že aké zvuky využijem, že niektoré boli, ako by sme museli nahrávať i počas fotenia, reálne, aby to bolo také autentické, aby to bolo také, že reálne som tam i ja bola ako fotograf a vidím, že ten vizuál toho, že jak to asi bude počuť sa. Ako keď som fotila, tak som samozrejme musela byť tak zapnutý sluch a prepájať to, presne tak. No a tá hudba potom k tomu, to samozrejme som to musela doladiť. Hudba bola ťažšie ako dať tú synchronizáciu s tým obrazom, lebo ako tie zvuky, jak som hovorila, že to som tak navnímala ešte z fotenia, ale tak ako by tá hudba bola dosť komplikovaná. Nie, že sme to s kamarátom ako skladali, ako on to tak ako by zložil, hej, takže klobúk dole reálne, lebo ja som iba od neho popýtala, že počúvaj, zložme nejakú melancholickú ako hudbu, že aby to tak, že bolo také, že je tam staršia akoby oslovka, adolescentka, a že aby to bolo také melancholické, aby sa takto prepájalo, že to bude také hravé, ako tak hravosť, ktorá zoskočí ako od toho dieťaťa k tomu trošku depresívnejšiemu akoby pohľadu tej adolescentky. Takže to bolo také, že taký zoskok, neviem, akože jak tam pri niektorých pasážiach vlastne, ako nechcem to nejaké spoilerovať veľmi extra, ale niektoré pasáže sú tam také, že to veľmi sa strieda, keďže i na niektorých scénach sú obidve, na niektorých scénach, ako na snímkach, tak poviem snímkach, je jedna a akoby to dieťa a potom je tam vlastne ona akoby. Vlastne dieťa hraje akoby tú hlavnú hrdinku v tom, hej, takže preto som tu tak snažila, čo sa tú hudbu dá, ako by sme sa to snažili vytvoriť, to nejak spojiť, ako tak hravo. Takže aby to bolo také viacej, trošku, že to dieťa má ten znak pozitívnosti trochu hrať, takže hlavná hrdinka a hlavná postava je vlastne to dievča, ktoré akoby sa hľadá v tom svojom živote stresu, úzkosti a akoby sa snaží nájsť akoby to aj svoje mladšie ja naspäť, ktoré sa akože vracia stále k nej a snaží sa ju tak tam otravovať. Ale tak som to snažila aj tú hudbu, tak sme sa snažili urobiť, aby to tak sa striedalo, aby to bolo také, aby to zase nebolo také, že to vybuchne niekde, a aby to bolo také jemné, aby to tak súviselo spolu, aby to sa nejakým spôsobom striedalo, ale bolo to komplikovanejšie fakt tú hudbu. Tie zvuky fakt, tam som sa dosť vyhrala, tam som veľmi spokojná, keď to dopadlo fakt, lebo to bolo už, ten začiatok hovorím bol ťažší. Potom, ako som s tým akoby išlo tak dokopy, áno, presne tak, reálne. Áno, potom ako tam na začiatku aj videa, to asi sa budeš pýtať ohľadom toho, že jak vlastne ten proces išiel. Ale k tej hudbe asi by som to tak povedala, že áno, bolo to aj komplikované, lebo tá hudba tiež nebola jednoduchá. Fakt, hudba je nádherný ako umelecký prvok k videu a takisto všetko stále do seba zapadá, takisto i k fotke, ako keď sú ilustračné fotky, ako tiež niekedy hudba tam môže byť, hej, pri tom texte. Kľudne môžeš ďalej ten proces teraz rozvinúť, keď chceš, že môžeme kľudne v tom pokračovať. OK, no. Takže proces to bol taký, že človek sa za tým musí samozrejme prvé porozmýšľať, ale tam je tá úžasnosť, alebo tá výnimočnosť toho, že dať video, obraz, fotku, hej, čo ma napadlo, že fotku dám dokopy niekedy s takými zvukmi a jej hudbou, aj ten celkový proste, čo sa robil, ako fakt dať všetky tie prvky dokopy bolo ako veľmi náročné, to sa priznám, ako ja si niekedy som mala taký pocit, že fúha, ako bolo, hovorím veľa snímok nafotených a niektoré boli tam scény, ktoré som tam nedala do finálneho videa. Samozrejme, škoda, že tam ako, nie že to by som povedala, že škoda, ale ako nie všetko tam musí byť. Samozrejme, muselo sa to akoby vojsť na nejaké určité minúty. Samozrejme, nechcela som robiť zase 20-minútové video o tom, jak tam iba sa naháňajú a iba ako, že to nemá jak potom skončiť a ide to dookola a človek si povie, fúha, tak to už je to o tom istom. Tak ja chcela som akoby toho diváka aj cez to intro prvé uviesť, že vlastne ideme do niečoho takého, že sa bude točiť niečo okolo aj toho dieťaťa. Aj o tom, že ten pohľad tej dospelej ako adolescentky je to tiež také, že ako toho dievčaťa dospelého, že ide vlastne o to, že OK sa akoby hľadá celom tom videu a nechcela som to nejak zase dávať. Chcela som len tak akoby tu dať myšlienku do popredia a opakujem, že aby to malo hlavu a petu a aby to skončilo tak, ako skončilo. Takže fakt je to, na tom procese to bolo vlastne tak, že tú scénu tam dám, to nedám, tú snímku tam dám, to nedám a potom tých snímiek ako dosť, ako fakt to bolo také, že teraz hlavne ku tomu koncu to tam bolo také komplikované, že vlastne jak to teraz skončí, lebo ja som si napríklad ani nevšimla, že ja som vlastne koniec mala hneď na fotenie zo začiatku.
Okay. Áno, ja som koniec už mala akoby na fotení z tých začiatočných fotení, čo som robila aj tú titulnú fotku, hej, ktorá vlastne ako... Že nakoniec tie prvé fotky boli na konci úplne, hej. Ako nie, že tie prvé fotky, intro som mala akoby v hlave, že o čom to začne, ale napríklad by ma nenapadlo, že jedna scéna, čo sa tam vlastne deje, akoby, nebudem teraz hovoriť aká, že ktorá je akoby v tom videu, tak tá jedna scéna, čo tam akoby sú spolu, áno, poviem, že sú tam spolu, vlastne bola fotená úplne na začiatku toho fotenia, že ani nie bola akoby, že na konci, že som to len tak dotiahla, ale fakt ja som to už potom tak skombinovala, že to bola veľká kombinácia tých scén, hej, že ako fakt by ma nenapadlo, že ako, okay, možno to skončí tak, ako to reálne na začiatku bolo. Takže z toho začiatku som sa aj presunula nakoniec. A to bolo aj jednoduchšie, lebo aby som nemusela veľmi na tom dlho rozmýšľať, že jak to skončí. Už to akože mala som akože OK, aby to skončilo fakt tak, že tam tá myšlienka je. Ten dej tam bol, že o čom to tam vlastne je. A aby to neskončilo tak. Nechcela som fakt, aby to skončilo otvorene. Ako, niekto by si to tak vzal, že to skončilo otvorene, lebo však život ide ďalej. Lebo to je vlastne o tom živote. Že ako stále to dievča rastie, my rastieme, v podstate každý rastie, ešte stárne. A vlastne to dieťa stále niekedy v nás a niekedy ho nevieme tak potopiť, ako nevieme ho tak zahnať, vlastne o tom to je. A vlastne ten akoby podnet toho, že obidve vlastne sa snažia akoby nájsť samú seba, alebo tak vidia to jednu osobu. A tak fakt, že tie scény tak sa skombinujú to, ako ma napadlo fakt, ale tak tá postprodukcia bola tak trošku komplikovanejšia, tak dať. Ale tak palilo mi to nejakým spôsobom, tak hej, takže aspoň tak som rada, že opäť, že to tak dopadlo. Dobre, a čo by si dopriala ďalším študentom na tejto škole do budúcna? Mne vždy pomohla za tieto 4 roky, ako je to málo. To každý tu z nás povie. Zbehne to rýchlo. Ja si pamätám, ja som ešte v druhom ročníku tu v ateliéri poskakovala na ročníkovom projekte, že jak bude fashion fotka vyzerať moja. Takže hej, je to tak. Je to rýchlo, hlavne si treba tak užiť ten čas na strednej svojím spôsobom, že reálne tam je to o tom učení, že nikto vás by nemal akoby kritizovať za to, čo robíte. Hlavne robte, ako študentom chcem odkázať, hlavne robia to, čo ich baví, čo ich ako posúva k tomu vyjadrení samých seba, jak sa oni stotožňujú so svojimi vecami. Nehovorím teraz o fotke, hovorím o všeobecnom umení, grafika, propagačné vytvarníctvo, design exteriéru, interiéru, fakt odevný dizajn. Robte to, čo vás reálne baví a buďte hlavne trpezliví, lebo mne trpezlivosť veľa vecí pomohla, napríklad i tejto maturitnej práci, I'm not minor, ja nie som maloletý. Veľmi mi to pomohlo, fakt v tom, ako, lebo ten čas je asi najviac, s čím umelci by som povedala, že bojujú. Ako ja osobne bojujem s časom. Všetci bojujeme s časom, fakt. Každý 24 hodín je pre nás málo. Fakt. Áno. A to si myslím, že na ten ľudský organizmus by to bolo asi už aj príliš. Takže fakt, ponocovať to nebolo dobré. Napríklad sa mi stalo, že sa mi nestalo u toho projektu, že som ponocovala alebo niečo také. Reálne som sa snažila všetko tak zmestiť do toho času by bolo. Ale treba byť hlavne trpezlivý a ten čas si rozdeliť. Ja veci rada robím osobne systematicky, lebo ako mať ten systém v tom, že čo robíte, je asi tá pomôcka tomu, že ak si to človek premyslí, jak rozmyslí, jak to vlastne urobí a jak to možno aj skončí, preto hovorím, sa venujem tým inscenovaným fotkám, kde ja si hovorím, že OK, možno tak to dopadne, jak to dopadne. Ako, samozrejme, nie je to tak, že by som nemala rada náhodu, hej, ako, tak kebyže mám fotiť niečo náhodné, nejaké momentky, tiež mi to nevadí, však hovorím, že keď sa chcem uvoľniť, tak som pri tej street fotke, hej. Ale fakt, robte to, čo vás najviac baví, jak to ja tu teraz vysvetľujem o sebe, aby som nebola proste egoistická o tom. Robte, fakt, tá trpezlivosť hovorím nepomohla osobne, niekomu pomáhala osobne nejaké iné veci, ale čo sa chcú akoby rozptýliť ľudia, že fakt sa chcú posúvať v tom umení, v tom, čo ich fakt baví, ale fakt ja chcem doprieť hlavne trpezlivosť, pohodu, nechajte sa potopiť dole nejakou kritikou alebo nejakým akoby zlým, akoby negatívnou skúsenosťou od hocikoho, nehovorím, že teraz tu na škole, ale sa stane. Ale akoby chcem fakt dať ten povzbudiť, že reálne ako to, čo robíte, je vážne úžasné. Hoci ako máte myšlienku, akým fakt nad tým dávate do toho času, aká tá práca vlastne bude vyzerať u každého, je to úžasné u mňa. U mňa je všetko úžasné, lebo je to tvoje, ako vaše, je to tvoj originál, nikto ti to nezoberie, nikto ti to nenahradí, keď hej, tak máš autorské práva. Ale tak ja si myslím, že áno, všetkým študentom odkazujem,
Budete trpezlivá na tie, čo vás baví. To je všetko, čo som chcela povedať, vlastne v tomto, ako fakt je to Máš úžasné. nejaké najbližšie projekty alebo plány po škole alebo do budúcnosti ďalej? Budúcnosť je taká nevyspytateľná. Je to vlastne o tom, že tie plány ja si niekedy nerada, ako ja si nechcem to tak zase, jak hovorím o tých fotiek, tiež režirovať dopredu, tam si to chcem režirovať, ale v tom mojom živote ako tak, že tie plány sú vždycky hociaké. Reálne ja tiež neviem, či za 10 rokov budem robiť fotku. Ja to sa stále môže zmeniť, hej. Samozrejme dúfam, že hej, ale tak ma to baví, samozrejme. Ale fakt niekto ide na grafiku a skončí úplne niekde inde pri odevnom. To som trepla, hej. To fakt je ako... Každý má, hovorím, že viac talentov, človek je svojím spôsobom jedinečný, talentovaný v každom spôsobe, má viac tých vecí, ktorým by sa možno chcel venovať. Jak ja som mala, že tú fotku a video, tak som to hovorím teraz prepojila, lebo každá vec sa tiež dá prepojiť svojím spôsobom. A ako moje plány, tak jak príde, tak príde. Reálne ja nemám sa akože, teraz nechcem si tu teraz konkretizovať o tom, že OK, idem tam, čo ja viem, výška, alebo nejak, že budem pracovať tam. Nechcem si to nejak konkretizovať, aj zo svojho psychologického hľadiska by som to tam nechcela konkretizovať, aj takého psychologicko-psychického hlavne. A ako jasne, že treba si robiť plány, teraz neruším to, že nerobte si plány dopredu, samozrejme ja si robím plány dopredu, ale určite nech to dopadne tak, ako má byť, lebo asi niekedy hovorím, že to má asi dopadnúť tak, jak to má byť. Samozrejme, áno, presne tak, že to nikto nevie, jak to bude ďalej. Ani z toho, ako ja nehovorím z tej negatívnej stránky, a skúsim sa z tej pozitívnej, že tie plány sú vždy hociaké a ako to, čo budem vytvárať, budem veľmi rada, čo budem vytvárať, reálne mám už také svoje challenge, čo by som chcela akože ďalej tvoriť, aj keď tak potom ďalej ako budem to tak zverejňovať, ako fakt, čo by príde vhodné, budem ako zverejňovať, aby som ja hlavne autor bola s tým spokojná, lebo každý autor potrebuje byť so svojou prácou nejakým dostatočne spokojný, jak som hovorila, i tí perfekcionisti, tak skupinka, do ktorej patrím aj ja. Nie, že bohužiaľ, ale tak som rada, akože fakt, že môžem mať akoby, že som trošku prísnejšia na seba, ale tak ako fakt niekto je tak, že potrebuje mať dostatočne veľa toho, aby bol s tým fakt dostatočne spokojný. A presne tak, ako ten život je taký, že fakt nikto nevie, čo príde a presne, či bude s tým dostatočne spokojný. A tie moje plány sú také, hovorím, tvoriť, u mňa tvoriť mi to vždy pomáha. Ako či na psychike, alebo ako fakt, ako... Fakt, to ukľudní aj to, uvoľní sa človek, aj či ide aj nejakú zákazku pracovnú, hej, alebo fakt toto je asi najlepšie, kde sa môžeme my umelci ako vyžiť, tvoriť. Takže fakt, ako tvorenie u mňa asi... Ten hlavný teraz, áno, cieľ, áno, by som povedala, že som vedela, čo ešte vlastne vymyslím do toho budúcna, že čo príde, čo vymyslím, aké možnosti, aké možnosti prídu, to také budú, tak fakt treba sa budím prispôsobiť a keď neviem už prispôsobiť, tak nájsť iné, ale tak väčšinou vždy prídu nejaké možnosti, ktorých sa človek vie ako fakt, že ten prispôsobiť, je sa tak odraziť od toho, aby sa akoby presne tak a ísť ďalej, presne tak, áno. Takže by som tak asi povedala, že tie plány sú všelijaké. Všelijaké je to o otázke času, s ktorým stále bojujeme. Takže fakt. Dobre, tak ja by som ti chcela poďakovať za tento rozhovor. Ja ďakujem. Ďakujem, že si tu prišla, že si nám takto zodpovedala otázky a snažila som sa. Dúfam, že sa ti ďalej bude dariť. Ďakujem. A že budeš ďalej takáto. Áno. A ďakujem. Ja ďakujem.